Dobrý deň, milí diváci. Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Rozhovory o tenise. Pomaly máme za sebou prvý štvrťrok kalendárneho roka 2023. Blíži sa zasadnutie Rady Slovenského tenisového zväzu ako jej najvyššieho orgánu a aj preto som si do štúdia dnes pozvala prezidenta Slovenského tenisového zväzu, pána Miloslava Mečíža. Miloš, ahoj. Ahoj. Vítaj, som rada, že si prišiel. Lebo ako som už v úvode spomínala, blíži sa zasadnutie rady, ako teda najvyššieho orgánu Slovenského tenisového zväzu. Na tejto rade sa bude schvaľovať viacero dôležitých dokumentov. Februárový výkonný výbor už vlastne odsúhlasil niektoré veci, ako je napríklad rozpočet alebo aj návrh nových stanov, ale teda dôležité slovo má rada. Preto by som ťa poprosila, keby si možno teraz na úvod by sme začali tým rozpočtom, čo nás čaká. Áno, ako si spomínala, tak už je to takmer rok, čo som vo funkcii a úlohu, ktorú nám rada určila, alebo posledné zasadnutie Rady Slovenského tenisového zväzu, bolo vypracovať rozpočet a predložiť ho na schválenie rade a takisto upraviť stanovy, ktoré niektoré články mali nejednoznačné znenie a aby sme ich aktualizovali tak, aby boli v súlade s aktuálnym znením zákona o športe. Čiže výkonný výbor si zriadil na tieto činnosti pomocné komisie, bola zriadená legislatívna komisia, ako som už predtým spomínal, ktorá teda hlavne sa starala o to, aby tieto stanovy upravila do takého znenia, aby sme ich mohli predložiť rade. V legislatívnej komisii pre oboznámenie môžem povedať, že pracovali zástupcovia všetkých regiónov a veľkú zásluhu tam mal aj Ivan Greguška, ktorý to všetko dával dokopy a spisoval. A pre moje potešenie môžem povedať, že som napísal list s oznamom všetkým tenisovým klubom, že finalizované znenie je k dispozícii, že si ho môžu pozrieť, prečítať. Samozrejme, do prílohy toho listu som poslal aj tie stanovy. A pre ostatných členov sme stanovy zverejnili na stránke STZ, kde sme takisto doplnili aj možný kontakt na ďalšie oboznámenie sa so stanovami, vysvetlenie niektorých tých bodov a nejasností. Je ten kontakt na pána Gregušku, takže on bude vedieť ďalej vysvetliť všetkým nejaké podrobnosti alebo nejaké nejasnosti, ktoré by mohli členovia mať v tejto súvislosti. Takže toto bolo vlastne k stanovám. Poďme ešte k tomu rozpočtu. Takisto veľmi dôležitý dokument, rozpočet, bol schválený tiež výkonným výborom na predloženie rade. Tiež pracovala aj rozpočtová komisia vyše pol roka. Samozrejme, je to veľmi dôležitý doklad, aby sme vedeli, aby sekretariat vedel, čo si môže dovoliť, čo môže fungovať a aké zmluvy sa budú uzatvárať. Tak ten rozpočet bol dosť náročný. Je tam veľa nejasných bodov alebo veľa nejasných príjmov, ktoré závisia veľakrát od hrania hráčov, od hrania medzinárodných, teda výsledkov v Davis Cupe, vo Fed Cupe a samozrejme aj výpočet z pušu nie je vždycky jednoznačne dopredu, záleží aj ostatné športy, aké majú výsledky. Takže bolo s tým viacero úprav, veľa roboty a pomerne ťažká doba aj s energetickou krízou, dá sa povedať. Takže toto všetko sme sa snažili zapracovať do toho rozpočtu a vyšla nám, ale pre moje potešenie môžem povedať, že sme sa zhodli vo výkonnom výbore na tom, že podporíme kluby aj tento rok energetickou pomocou, ktorá nie je nejak, by som povedal, úplne zabezpečujúca samozrejme všetky energetické vzniknuté nové náklady, ale dúfam, že bude veľkou pomocou pre kluby, aby mohli prežiť tú sezónu, aby mohli hrať, aby mohli otvoriť haly a táto pomoc vo výške 200 000 bude rozdeľovaná podobným štýlom, ako bola rozdeľovaná pred rokom covidová pomoc. Vieš, koľko klubov sa táto pomoc dotýka? Táto pomoc sa bude dotýkať asi 163 klubov. 163 klubov. Takže vlastne takmer všetky kluby sú v tejto pomoci zahrnuté, čo je výborné. Áno, našich klubov je vyše 200, ale keď to zoberiem, nie všetky spĺňajú tie parametre alebo tie kritériá. Niektoré nemajú ani jedného registrovaného športovca do 23 rokov s tromi akciami.
Takže tieto kritériá boli v tom zhodnotené. Takže sa pokračuje vlastne v tých kritériách nastavených, ktoré boli počas covidovej doby. Áno, presne tak. Ale viem, že sa podarila ešte aj jedna veľmi potešujúca vec a to sa týka vlastne zisku úveru na dofinancovanie MTC Košice. Áno, to som tiež veľmi rád. Chvíľu nám to trvalo, nebolo to také jednoznačné. V dnešnej dobe získať úver bolo dosť náročné. Chcel by som sa poďakovať aj pracovníkom zväzu, aj z finančného oddelenia, ktorí mali na tom veľký podiel. A samozrejme, že tento úver bol na preklenutie 20%, dá sa povedať, ktorý je náš podiel v NTC Košice. Pre vyjasnenie môžem povedať, že štát sa podielal 60%, mesto Košice 20% a tenisový zväz tiež 20%. Celková čiastka tej hrubej stavby mala byť 15 miliónov, to znamená, náš podiel v úvere je zhruba 3 milióny, aby členovia vedeli asi, o akú čiastku sa jedná. Ešte nejaká drobná čiastka naviac bude na zariadenie. A vlastne tieto úvery sa nám všetky podarilo vybaviť. Nebolo to jednoznačné, ale myslím si, že máme v kľude, môžeme povedať, že máme zabezpečené financie na dostavbu NTC Košice. V dnešnej dobe to bolo určite naozaj veľmi zložité, tak myslím, že je to veľký úspech toto, že sa podarilo. A čo ti robí radosť možno takto okrem týchto ekonomických vecí alebo aj ekonomických povinností, lebo však teda čaká nás toho veľa. Čo ťa tak potešilo za poslednú dobu tak na kurte? V tom tenisovom svete samozrejme je najsledovanejšie sú tie výsledky. A môžem povedať, že s veľkou radosťou som teda zistil alebo prijal to, že naša hračka Renátka Jamrichová vyhrala štvorhru na juniorke v Australian Open a bola v dvojhre v štvrťfinále, čo si možno cením ešte viac ako tú štvorhru. Sú to také iskričky nádeje do budúcna a potom môžem povedať, že sám som sa zúčastnil po dlhšej dobe Davis Cupu v zahraničí, kde naši hráči hrali proti Holandsku. Musím povedať, že bol to veľmi dôstojný, pekný zápas, kde som si aj ja prišiel na svoje. Bohužiaľ, teda nebolo to až tak potešujúce, čo sa týka samotného výsledku, lebo radšej by som bol, keby sme vyhrali, ale musím povedať, že Holandiani boli favorizovaní, ako som povedal, zápasy boli veľmi na vysokej úrovni a veľmi tesné a myslím si, že veľmi dôstojne chlapci reprezentovali. Tak dúfajme, že čo sa nepodarilo chlapcom, sa možno podarí dievčatám teraz v Billie Jean King Cupe, ktorý nás čaká vlastne v apríli. A týždeň potom nás teda čaká ešte aj tá rada, tak verím, že všetko dopadne dobre. A som veľmi rada, že si prijal pozvanie do štúdia, že sme teda sa mohli takto porozprávať. Ďakujem ti veľmi pekne za účasť. Za málo. Ja som tiež rád. Ja môžem povedať, že nás toho čaká veľa, lebo ešte na zorganizovanie alebo na doladenie všetkých vecí, čo treba nachystať pre radu. Ešte máme tiež dosť veľa roboty so správami a podobne. A chcel by som aj pozvať priaznivcov tenisu, aby prišli podporiť naše dievčatá v tom Fed Cupe, ktorý je v podstate za mesiac a budeme hrať doma v NTC. Takže budeme sa na tento západ tešiť a budeme držať dievčatám palce, aby sa im darilo. Myslím, že si dal krásnu bodku za týmto rozhovorom. Ďakujem veľmi pekne a vám, milí diváci, ďakujem pekne za pozornosť a srdečne vás pozývame na stretnutie Billie Jean King Cupu, v ktorom Slovensko privíta Taliansko. Ďakujeme a majte sa pekne. Dovidenia. Pozdravujeme.